Čo je? No čo sa tak na mňa pozeráš? O čo ti ide? Ty si si nevšimol, že ten ranený kokr španiel, čo má v ryti prskavku, ti chce Vilmu naozaj prebrať? No, ja viem. A čo? Ty to necháš len tak? Chodí ako vypelíchaný Hugh Grant a bojuje neprimeranými zbraňami. Akými zbraňami? Malým deckom. Ja nedovolím, aby si prišiel o svoju česť len preto, že ty si ochotný na toto pristúpiť. Uh-huh. A čo mám podľa teba akože robiť? Zožeň také isté decko. Ale veď som jej dovliekol v zuboch Alexandru, potom Laurou na obe série. Teda medzi tým obe neserú naň. To sú prerastené deti, ja hovorím o malom decku. Ale ako si to predstavuješ? Čože mám spred supermarketu uniesť nejakého novorodenca? Alebo je donesiem decko z decáku, ktoré mi bude hovoriť tata? A potom sa budeme s darovcom porovnávať? To je dobrý nápad. Musíš bojovať rovnakými zbraňami. Ak je to malé decko, tak to musí byť malé decko. Počúvaj, a tebe odkedy tak záleží na mojom šťastí? Odjak živa. Ale ty si tak zahľadený do seba, že to nevidíš. Ak ma Vilma nechce, tak nech sa pekne popáli. Ty nežiarliš? Nie, ja nežiarlim. Ale ako sa tak na teba pozerám, ty dostatočne žiarliš za mňa. Áno, žiarlim, lebo tak to má byť, tak je to správne. Vidíš, a mne je to úplne jedno. Prosím, to si robíš kozy. Ty robíš kozy, nie ja. Ty to vzdáš úplne bez boja? Ale daj mi pokoj. Veď tu ide o tvoju česť. Okrem toho takých starých, vypelichaných rašplí, ako je Vilma, si nájdem na každom rohu zo 10. Dobre.